Potom. A paranáma. A tak prišiel na prvú časť. Znovu po roku zišli a dúfam, že spoločne znovu privítame nový rok. Ja vám chcem zaželať všetko dobré do nového roku. Ten starý, ja sa vám nevydaril, tak ten nový nech to napraví. Takže Jozef, poprosím, máme tých pár sekúnd. Ah!
daj, ja tebe nalijem. Tam sa nevedem. Ale daj, ja mám. Ale sám, ja ti na... Free.
Ježíš.